Život je krehký a často nevyspytateľný. Nikto z nás nevie, kedy príde ten posledný okamih. Dnes sa pozrieme na 10 fotografií známych osobností, ktoré vznikli krátko predtým, než navždy odišli z tohto sveta. Toto je posledná známa zachytená fotografia lídra skupiny Queen. Až do poslednej chvíle Freddie pred verejnosťou tajil, že má AIDS. Deň pred smrťou zverejnil vyhlásenie, v ktorom chorobu potvrdzuje. O menej ako 24 hodín po zverejnení vyhlásenia Freddie umrel na bronchopneumóniu. Nikola Tesla zomrel sám v hoteli v New Yorku 7. januára 1943. Jeden z najvýznamnejších vynálezcov moderných dejín bol na sklonku svojho života chudobný a jeho stravu tvorilo mlieko, chlieb, med a džúsy. Svoje posledné dni strávil v parku obklopený holubmi, ktoré boli jeho najobľúbenejšími bytosťami na tejto planéte. Fotografia Robina Williamsa a jeho opičky bola na sociálnej sieti Instagram zverejnená v deň jeho narodenín, presne 20 dní pred jeho smrťou. Lekári si mysleli, že Williams trpí Parkinsonovou chorobou, no v skutočnosti trpel špeciálnym typom stareckej demencie, ktorá hercovi spôsobovala paranoje. Tie viedli k jeho samovražde vo veku 63 rokov. Posledná fotografia herca Paula Walkera bola zachytená len niekoľko minút pred jeho smrťou. Na fotografii opúšťa charitatívny event so svojím kamarátom na červenom Porsche Carrera GT. O niekoľko minút neskôr vodič superšportového auta nezvládol riadenie a v rýchlosti medzi 130 až 150 km za hodinu nabúral do lampy. V dôsledku toho auto začalo horieť a obaja muži tak nemali šancu na prežitie. Dôsledkom havárie bola okrem vysokej rýchlosti aj zanedbaná údržba o auto a staré pneumatiky. Fotografia Marilyn Monroe a jazzového klaviristu Buddyho Greca bola zachytená v auguste 1962, len niekoľko dní pred jej smrťou. Monroe našiel v jej dome v Los Angeles jej psychiater. Monroe počas života trpela depresiou, úzkosťou, chronickou nespavosťou a nízkym sebavedomím. Príčinou smrti bola intoxikácia barbituratmi a prípad bol uzavretý ako samovražda, hoci dodnes existuje mnoho konšpiračných teórií, ktoré tento dôvod jej smrti vyvracajú. Táto fotografia Jimiho Hendrixa a jeho najobľúbenejšej gitary Black Betty bola zachytená 17. septembra 1970 jeho priateľkou Monikou Danemanovou v záhrade za ich bytom. Hendrix zomrel na druhý deň na intoxikáciu. V jeho organizme sa našiel mix niekoľkých liekov vrátane veľkého množstva liekov na spanie, no nič nenasvedčovalo tomu, že išlo o plánovanú samovraždu. Na tejto fotografii sa okrem člena Beatles nachádza aj jeho vrah vpravo. V momente zachytenom na fotografii mu Lennon dáva autogram a pýta sa ho: "Je to všetko, čo pre teba môžem spraviť?" Jeho vrah, Chapman, sa len pousmial a zakýval hlavou na súhlas. O 4 hodiny neskôr, keď sa Lennon vracal z nahrávacieho štúdia, ho Chapman zastrelil 5 ranami do chrbta. Fotografia zdanlivo šťastného a usmiatého lídra skupiny Linkin Park bola zachytená len niekoľko dní predtým, ako si 20. júla 2017 siahol na život vo svojom dome v Kalifornii. Bennington celý život bojoval s depresiami, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou pramenili v tom, že bol ako dieťa sexuálne zneužívaný. Táto fotografia bola zachytená v Mníchove len niekoľko dní predtým, ako Bob Marley skonal 11. mája 1981. V tom čase vážil len 35 kg. Príčinou smrti bola zriedkavá forma melanómu, teda rakoviny kože. Zdroj choroby sa nachádzal pod jeho palcom na nohe. Ak by lekárom povolil prst amputovať, ochorenie by hravo prekonal, no jeho viera mu nedovolila odstrániť časť tela. Posledná fotografia Jamesa Deana bola zachytená na čerpacej stanici len niekoľko hodín pred jeho smrťou. Dean vo vysokej rýchlosti havaroval na Porsche 550 Spyder 30. septembra 1955. Presne 7 dní pred jeho smrťou mu herecký kolega Alec Guinness povedal, že to auto ho do týždňa zabije. Každá z týchto fotografií nám pripomína, aký je život vzácny a pominuteľný. Nikdy nevieme, ktorý okamih môže byť tým posledným. Preto si vážme dni, ľudí aj chvíle, ktoré máme.